tak prečo by si mali vybrať nás? Tak určite z toho dôvodu, že od začiatku, od prvého kontaktu so zákazníkom až po odovzdanie zákazky zákazníkovi dbáme na našu robotu 100% so spoľahlivosťou a s dôverou zákazníka voči nám. Čiže od spísania zákazky, že sa tam proste nebude meniť niečo, že on chcel proste tvár vonku, alebo ja neviem, list, alebo nejakú proste guľu, alebo srdiečka, že sa tam niečo zmení a ja mu potom poviem, no viete čo, ale to sme my nemali. Nie. Od A až po posledný bod, vlastne Z, je všetko tak, ako si dohodneme, robota je urobená na 100%, s garanciou 7 rokov a s doživotnou zárukou na ženu. Nájdete nás buď na webe tdstone.sk alebo na telefónnom čísle 0915 668 161 alebo na adrese Priekopská 25/1 Martin